Dámy a páni, príjemný predvianočný večer vám prajeme zo štúdia. Stretáme sa pri stretnutí 14. kola našej mužskej najvyššej basketbalovej súťaže a konfrontáciou medzi Nitro Bull Wings a BKM Lučencom. Poďme hneď na zostavy oboch tímov, ktoré sa dnes predstavia v boji o predvianočné body. Začneme domácou. Blue Wings číslom 0 dnes Ikpe, 4 Jones, 6 Galko, 7 Halenár, 10 Hoferica, 11 Underwood, 13 Belikov, 17 Gergely, 19 Regland, 22 Šimko, 30 Urban a 77 kapitán Lukáš Bolek. Týchto hráčov sa dnes môže opierať v pozícii hlavného kouča pán Martin Blaho. Hostia z Slovenska z Lučenca pricestovali pod Zobor s týmito hráčmi: 0 Jap, 1 Ďurian, Tribún, 4 Skubeň kapitán, 5 Brown, 7 Bowbren, 8 Siládi, 10 Geleta, 11 Smith, 13 Beck, 14 Huďka a 34 Kulčár. Týchto hráčov má dnes k dispozícii najmladší tréner našej súťaže John Robert Putyrsky. Zocovská trojica, ktorá povedie dnešný duel v zložení Ženiš, Uhrin a Kubík.
páni, ešte raz príjemný predvianočný sobotný večer, od mikrofónu vám praje Michal Vozárik. Verím, že si užijeme kvalitný basketbal, nastúpia doň hráči Nitra Blue Wings z druhej pozícii tabuľky proti Lučencu, ktorý aktuálne okupuje pozíciu číslo 7. Papierový favorit je teda jasný, hoci tie kurzy stavkových kancelárií sú možno mierne prestrelené, uvidíme však na ihrisku, aký bude samotný priebeh tohto stretnutia, že či domáci hráči, na ktorých sa práve pozeráme, naplnia predsa len tú pozíciu z tabuľky. Dnešné teda stretnutie je súčasťou 14. kola. Okrem súboja pod zoborom aj ďalšie 3 konfrontácie. Iskra Svid privíta hráčov z Bratislavy. Bratislavský Slovan, na Spiši Spišskí rytieri si zmerajú sily s Komárnom a Patrioti Levice privítajú doma NDK Handlova. V poslednom stretnutí Nitra Blue Wings držila prehru v Komárne 79-84 a spoločný menovateľ platí aj pre Lučenec, pretože práve aj posledný zápas Lučenca taktiež premožiteľ z Komárna. Avšak v opačnom garde, keď BKM doma podľahol Komárnu takmer identickým výsledkom 79-83. Prvá vzájomná konfrontácia, ktorá sa mala uskutočniť 18. októbra. Ako dobre vieme zo známych dôvodov, a teda najmä tých zdravotných, v týme Blue Wings a peripetiami, čo sa týka toho odloženia stretnutia, napokon kontumácia a neodohraný duel, a teda títo hráči zvíťazili kontumačne 20-0. Keď sa však pozrieme na posledné 3 vzájomné merania síl, vždy zvíťazili hráči z juhu Slovenska a uvidíme, či dnes tomu bude inak. Zhruba o 2 hodinky by sme sa to mali dozvedieť. Samson, čo nás dnes čaká, neminie. Rozhodcovská trojica je už dozaistá pripravená. Ešte si počkáme na samotných aktérov dnešného stretnutia, ktorí ešte dostávajú pokyny či už od Martina Blaha, generálneho manažéra, hlavného kouča domácich modrých krídiel, a taktiež najmladšieho trénera v našej súťaži, ktorý oslávil pred 3 dňami krásnych 33 rokov, čo sa aj hodí v súvislosti s Ježiškom a teda vianočnými sviatkami. Ako prvý prídu na palubovku práve hostia z Lučenca. Vidíme tam už hostujúceho obra so 7 na svojom drese, ktorým je Julil Bowgren. Po ňom prichádza aj s číslom 3 Eric Boone. Taktiež tam nechýba ani Donovan Jap s číslom 0. A vidíme tam aj kapitána Matúša Skubeňa s číslom 4 a s číslom 13 Tervela Beka. To je základná peťka hráčov v tmavej sade dresov, a už po nich prichádzajú aj domáci. S číslom 11 Dimitrius Underwood, s číslom 19 Guy Regland, s číslom 0 Ikpe s číslom 22 Šimko a taktiež kapitán 77 Lukáš Bolek. Dneska hla na Klokočine pripravená na stretnutie 14. kola Nitra Blue Wings versus BKM Mimel Lučenec. Tak si ho poďme, priatelia, užiť. Od mikrofónu vám v mene celého nášho týmu praje príjemný športový zážitok Michal Vozárik. Roskok pre hostí a Bowgren so záľuskom na prvé body v dnešnom stretnutí, ale ešte si bude musieť počkať. Dal som tu zápasovú negatívnu sériu hráčov z Nitry, ktorú by dnes isto veľmi radi prerušili. Aj nastupujú do stretnutia ako papieroví favoriti. Toto bola už prakticky strela z núdzecnosť od Dimitrisia
Dimitriusa Underwooda, keďže už sa tam blížil k svojmu záveru ten časový horizont 24 sekúnd. Ale Underwood na rozohrávke. Patrí jednoznačne aj čo sa týka bodov medzi väčších lídrov v domácom tábore. Bowbren. Skuben si to rozmyslel. Jab z obrovskej diaľky a toto keby mu tam padne, tak bolo by to veru niečo, ale jeho pokus bol napokon prikrátky a tak prvých 65 sekúnd nám presný zásah neprinieslo. Underwood ide sám do koša, ale napokon bol zastavený až za cenu faulu. A tak by sme mali byť svedkami vodných dvoch šestiek v dnešnom stretnutí. Milcom hráč s číslom 0. Donovan Yap. Máci rozohrávak nám teda po zhruba 80 sekundách otvára skóre dnešného 14. kola v Nitre. Yap. Boom. Chce sa prestrčiť cez Šimka. Čerstvú posilu Blue Wings, ktorý taktiež si pripísal prvú osobnú chybu. 22 na odchovanec nitrianskeho basketbalu. Iba 20-ročný rodák z Podzobora. Individuálne solo, ktoré prinesie bodové ovocie pre Donovana Yapa, ktorý sa preštrikoval dopredu. Ešte raz. Jeho pekná individuálna akcia Oci. Lopta chvíľu váhala. Tak napokon spadla dnu. Oleg ešte získal loptu pre Ikpeho a otvorená pozícia pre Šimka za 3 body, ktorou pohrda. A dopredu už idú hostia. Jap. Pri ňom Underwood. Boone. Stále Boone berie to do svojich rúk, ale lopta končí iba na obručí Oci. Bowbren na to bojoval, tak loptu už na ďalšiu porážku nezískal, naopak. Prichádzajú prvé 2 body z domácich radov. Skubenie na beka, ktorý si snaží vytvoriť pozíciu, ale bol zblokovaný domácim Ikpem, ktorý stal kde mal a postrážil si túto situáciu. Ešte raz sa na to pozrieme, ako dobrým spôsobom zblokoval Terrella Beka. Opäť Ikpe s dobrou defenzívnou robotou. Tentokrát však už podľa všetkého za hranicou tých pravidiel fair play. A hostujúca sedmička si zahádže 2 šestky. Will Bowbren exekútorom. Prvý nepremieňa. Vidíme, ako si bude počínať pri svojom druhom pokuse.
službách BK Mimel sa na druhýkrát už nemýlil a vyrovnal na 3-3. Zatiaľ rozhodne nesledujeme nejaké ofenzívne preteky. Mužstvá sa viac zoznamujú so svojím oponentom, keďže v októbri ten duel sa neodohral. Underwood, 2 body. Istý priestrel zo strednej vzdialenosti. Skubeň. Kono si vybral beka, ktorý podľa všetkého bol faulovaný domácim Šimkom. Ale Marek Maroš Šimko prišiel do Nitry. V priebehu pár dní po odchode Mareka Foltína. Ide o 198 cm. Vysokého hráča, ktorý nastupuje najmä na pozíciách 2 a 3. Ide aj od dlhoročného mládežníckeho reprezentanta, ktorý prišiel na hosťovanie z Basket Brno. Zálovka, dobrá strelecká parketa pre Bowbrana, ktorý ju využíva. Opäť vyrovnáva. Bolek. Posunul loptu na Underwooda, opäť výmena lôb. Bolek nikým nekrytý, to je preňho ideálna parketa. Lukáš Bolek má famóznu vizitku za 3 body, ku ktorej sa určite nedostaneme, ale teraz aj Matej Siládi, ktorý už taktiež navštívil palubovku, sa mohol trafiť do čierneho, ale napokon budeme vidieť opäť 2-6, keďže Bowbran bol pri svojej koncovke faulovaný. Ročník narodenia 2001. Teraz teda na čiare trestného hodu. Jeho bodový priemer je na úrovni 15 bodov každý duel. Samozrejme svoje kvality a užitočnosť dokazuje aj na doskokoch. Má ich tam v priemere na úrovni 11 každý jeden duel. Sa pozeráme na tohto obra. Službách BKM. Na ihrisku už v domácom drese aj Jones. Vidíme tam aj Belikova a aktuálne aj Urbana. Jones si chcel vydlážiť cestu až do koša, ešte sa v lopte dostala veľkou pozíciu Urbanovi, opäť Jones. Vyhadzuje na Urbana, ten vie vystreliť za 3 body, teraz čakal Belikov, kôž s faulom. Veľmi dobrá práca od Alexandra Belikova. Bude mať k dispozícii ešte end one, pretože si doskočil túto dorážku od Ľubomíra Urbana. Hoci bol pri svojej koncovke faulovaný, tak dopravil loptu do koša. Ešte tak dobrú 1-6, ktorú taktiež premieňa. Takže trojbodová akcia. Macej 13. On vyslal tu na Siládio, toto už je zakončenie. Tervela Beka, ktorý dopraví loptu do koša, opäť preklapa Miskivák na stranu Lučenca. 9-8 pre hostí po 5,5 odohraných minútach. Belikov si snaží urobiť priestor, napokon prišla tá lopta na Ikpeho.
Asi ten bol v ťažkostiach a problémoch. A na strane opačnej Viera v domácej obrane potrestaná dvojbodovým bekom. Jones teraz napodobnil svojho kolegu Koš s faulom. Je domáceho rozohrávačka s číslom 4 na svojom drese, ktorý to urobil veľmi šikovným spôsobom a nezastavil ho ani Jab a ani Bek. Jordan Jones a jeho jeden trestný hod, ktorý ma vyrovnáva. Druhý najproduktívnejší domáci hráč. Boone. Pri ňom Urban, vypýtal si clonu, dostal loptu na Browna, ktorý sa ju ešte snažil prepasírovať na Beka, ale toto je otvorená obranná pozícia, ktorá sa tam naskytla pre Jonesa, ale ten presne nemieril. Smith. Brown sa dopustil útočného faulu na Alexandra Belikova. Takže BKM prichádza o loptu. Urban. Underwood pôjde do strelby z odskoku a mierí presne. Matthews Underwood, jeho 2 body, 13-11, 3 minúty pred koncom prvej štvrtky. Toto je veľmi pekná pozícia, nikým nebránený Kevin Smith. A toto bude podľa všetkého pre Blue Wings. Zatiaľ teda za nami zhruba 7 minút aj nejaké tie drobné. Aktuálny stav 13-11. Zatiaľ 5 bodov Underwood a O'Brien. Najväčším počtom bodov. Jones. Underwood si to namierí za 3 body. Však pozorný bol pozícia pre Belikova, ktorý ešte stihol ten časový horizont 24, ale to skončila iba na obruči, čo si ladí jeho oblúčik a padá do koša. 13-14. Prvá trojka v dnešnom stretnutí, ak mám k dispozícii teda dobré štatistiky. Na zakončenie od Beka, ktorí teda trestajú stratu lopty domácich hráčov. Underwood sa dokázal tiež presadiť, takže by predsa len trošičku produktivita ku koncu prvej štvrťky viac narastla. Boone ide a dopredu bol faulovaný a taktiež strávi nejaký ten čas na čiare trestného hodu. Faulujúcim hráčom Jordan Jones. Boone premieňa svoj prvý trestný hod. Za pískotu domácich priaznivcov sa nemýlil ani po druhý raz. Hosťom teda navyšuje
Vedenie na +3 zatiaľ je to prakticky ako na hojdačke, čo sa týka tých miernych vedení. Nitra zatiaľ viedla maximálne o 2 body a aktuálne sa dívame na najvyššie vedenie BKM. Jones takmer prestrčil loptu na Reglanda, ale on sa k nej na cipivod už nedostal a Erik Boone pálí za 3 body, ale až dorážka Bowbrana skončila kde mala. Zrazená lopta, modré krídla zostanú na ťahu. Vyhrávka od Jonesa zachytená Erikom Boonom. Jones, Regland, opäť Jones, dlhočízny pokus za 3 body, ktorý nachádza cieľ a prvá úspešná strela spoza oblúka pre hráčov z Nitry. Zapisujeme si teda 10. minútu na prvú trojku domácich, po ktorej ešte naďalej môžu pridať ďalšie body a napokon ich pridávajú. Keďže tam šikovne Urban zapracoval pri tej dorážke. Máme vyrovnané 20-20. Lučenec by ešte mal stihnúť tento útok, ostáva tam nejakých 6-7 sekúnd. Sa však trošku zahmotal a napokon si nevypýtal ani faula, jeho pokus skončil mimo obruče, takže po prvej štvrtine Nitra Blue Wings, BKM Lučenec vyrovnané 20-20. Vraciame sa do mestskej haly na Klokočine v Nitre, ktorá je zatiaľ svedkami kvalitného basketbalu a najmä vyrovnaného basketbalu. Vidíte sami ten priebežný stav Blue Wings Lučenec 20-20, ktorý dokonale odpovedá a demonstruje aj ten priebeh, pretože vedenia sa striedali na jednej aj druhej strane. Žiadny tým neviedol viac ako 3 bodíky. Veríme, že atraktívny basketbal plný jasných akcií bude pokračovať. Urban na Boleka.
ktorý našiel Ikmeho a na dvakrát dostane loptu do koša. Domáci hráč s číslom 0 na svojom drese. On to teraz však urobil výborným spôsobom a nielenže skóroval, ale bol aj faulovaný, takže 2 body pre Lučenec a ešte aj 1 šestka k dobru od Erika Boona, ktorý si vydlážil cestu až do koša a nezastavil ho žiadny z domácich hráčov. Respektíve a snažil sa zastaviť, ale a to prikrátky, pretože Boon opravil. Tu do koša vyrovnal a ešte jeden trestný hod, ktorý ak premení opäť. BKM bude vyhrávať. Zatiaľ sledujeme duel pri strelbe z pola. 45 versus 53%. Šimko teraz stráca loptu a Onyx musia prejsť do defenzívy. O'Brien. Pri ňom slovenský tandem Šimko-Bolek. Toto však je už trojbodová strela od Beka, ktorý premieňa. Jones. Bolek by chcel napodobniť svojho oponenta. Nitra však zostáva na jednej úspešnej trojke Lučenec. Má 2 úspešné trojky a toto bude útočný faul. A lopta pre domácich. Pred stretnutím hostujúci Jaden Brown spomínal, že zápas v Nitre bude veľmi náročný. Spomínal, že mali výborný týždeň prípravy a cítia sa jeho spoluhráči aj on dobre pripravený na tento zápas, trénovali kvalitne. Malci vedia, že Nitra je silný tým, ktorý má dobrú sezónu. Čaká aj jeho spoluhráčov tvrdý zápas. Prišli a prídu do Nitry bojovať o víťazstvo. Teraz O'Brien nezastavil domáceho Ikmeho, aby si pripísal plus 2. Jap. Si nepomôže so svojimi spoluhráčmi, ale dokázal sa presadiť. Videli ste to krásne solo. Aká bude odpoveď od Jonesa. Ani na 2-krát, ale Lukáš Bolek, domáci kapitán, tam svojou bojovnosťou dostal tu do siete. Lučenec však loptu rýchlo prichádza. A dlho si ju hráči v tmavej sade dresov neužili. Jones. Pozícia zo strednej vzdialenosti zúžitkovaná. Nejako na hojdačke pre jedného či druhého pokračuje. To nemajú navrh +1 domáci. Donovan je takisto, ako už po niekoľkýkrát v dnešnom dueli. Situácia ako cez kopírák s úspešnou bodkou, ale krásne akcie pokračujú. Ako na bežiacom páse, pretože Jordan Jones sa opäť taktiež pripomenul, že to skrátka z loptou vie. Beck. Pri ňom Underwood. Underwood veľmi šikovne zozadu jednou rukou mu vypichol loptu. A môže ísť navyše dopredu.
Vyhrávkou si pomohol Tristana Ikpeho a ten zariadil, že Lučenec si berie oddychový čas za stavu 32-29 po takmer 4 odohraných minútach v druhej štvrťke pre domácich. Čas timeoutu hostí, ktorý si vzal John Robert Putýrsky. Sme sa s kolegom zhodli, že sledujeme mimoriadne atraktívny duel, ktorý musí rozhodne divákov baviť a nenechávať chladnými, pretože vidíme na peknú akciu za akciou a doslova, keby máme highlight snáď aj dlhší, tak neviem, či by sme tam všetko napratali. Veríme, že v nastolenom trende budeme pokračovať, že nám aktéri budú pripravovať aj naďalej krásne akcie, ale vyzerá, že áno, pretože bol na veľmi pekným flauternom s ďalšími 2 bodmi. Jones, Underwood bude hrať sám a taktiež premieňa. Underwood sa už dostal na 9 bodov. Jones je už dvojciferný a Ikpe na bodov 8. Sú traja najproduktívnejší domáci na strane hostí. Beck 9, O'Brien 7 a Boone 6. O'Brien by sa ho zastaviť Regland, ktorý si predsa len pomohol voľným počinom. 19. Teraz teda v pozícii faulujúceho. Dva trestné hody pre Willa Bowbrena. Ten je zatiaľ aj s týmto trestným hodom na 8 bodoch. Na dvojkových pokusoch to tam má 2-3. Na trestných hodoch 4-5. 4-6. Velikov sa ďaleko nedostal, pretože tie Siládi zatiaľ ručnú brzdu. Stujúci hráč, ktorý patrí jednoznačne medzi najskúsenejších vo svojom tábore. Spoločne s Matúšom Skubeňom patria medzi dvojcu hráčov, ktorí z tých Slovákov majú jednoznačne najvyššie porcie minút. Underwood. Tomu vytvoril celonu, prichádza pokus od Reglanda. Úspešný doskok od Ikpeho. Na cíku ďalšej koncovke aspoň na teraz nepríde. Útoka od Japa. Zapadne do obruče. Olek. Dal si Underwooda. Voľný Regland na perimetri. A ešte dobrá práca od domácich.
Budú mať k dispozícii ďalšie možnosti na zakončenie, respektíve túto jednu, ktorá bola zúžitkovaná. keďže Guy Regland znamenal ďalšie 2 body. Yap. Boone ako po niekoľkýkrát si to namieril do koša, ale tentokrát neúspel. Kašbolek chce využiť trošičku viac priestoru, ale opäť prerušená hra, pretože tam prišlo k faulu. Zatiaľ, čo pozeráme ešte raz ten posledný úspešný pokus od domáceho Reglanda. A toto bola veľmi dobrá práca od Ikpeho na domácej strane. 36-32, 3 minúty 37 pred koncom prvého polčasu. A ďalej sledujeme vyrovnaný súboj. Ikpe vybral si Reglanda, ktorý páli spoza perimetra. Na ťahu zostane. Tentokrát tu už Skubeň fauloval. Ak predsa len Andrewwood sa dostal hoci s odretými ušami k tej lopte a Nitra vedie o 6, čo je zatiaľ vôbec najvyššie vedenie v dnešnom stretnutí. Aká bude odpoveď Lučenca? Už to takmer vyzeralo tak, že Hostia stratil loptu, ale prišlo tam napokon k faulu od Reglanda, ktorý si tam pomohol v súboji s Brownom dovoleným spôsobom, hoci výraz do tváre neznamenal, že by bol azda nejak extra spokojný. Ale bol to faula. Činec na lopte zostáva. Ešte má k dispozícii 8 sekúnd. A bol teraz zblokovaný domácou dvojicou Bolek Underwood. Možno si teraz z toho zobral Donovan Jabáš príliš veľa na svoje a plecia ešte raz. Tá domáca dvojička. Bolek Underwood, ako sa mu tam postavila do cesty. A dokázala odzbrojiť čistým spôsobom. Naďalej tak 38-32. Strelba z pola 50 versus 57%. Dvojky absolútne vysoké úspešnosti 72 versus 76%. Jak sme videli doposiaľ 3, som chcel povedať, ale to neplatí. Pretože druhá na domácej strane práve prišla a prezentoval sa ňou Tristan Ikpe. Majú za dvojky aktuálne 2-13 hostia, 2-8. Boone chce odpovedať, ale až dorážka od Browna. Menšila, kde mala posledné minútky, teda sledujeme mierne budovanie náskoku na domácej strane od basketbalistov pod vedením pána Blaha. Aktuálne je teda 7-bodové. Browna vidíme zísť z palubovky. Pred nami záverečné 2 minútky. Úvodnej 20-minútovky. Bolek so šikovnou prihrávkou na Hopericu, ktorého už taktiež vidíme na domácej strane zasiahnuť do stretnutia. Tentokrát však jeho pokus bol veľmi nepresný. Napokon vyhodil na krídlo na Smitha, ktorý bol v problémoch, ale bol
Aj napokon faulovaný. Výborne Lukáš Bolek. Volí faulujúceho. Je tomu tak. Priamo pred zrakom Johna Futírskeho, ktorý pomohol svojmu hráčovi Smithovi aj stať z palubovky. Vidíme aj Martina Blaha. Zatiaľ je súboj do dvoch koučov pre domáceho. Tá bola teraz trošku asi horúca, ale napokon Smith to zvládol a opäť ukresáva. Manko aktuálne na -5. Andrew si vytvoril parketu a Hoferica sa dostane k lopte ešte. Vyhadzuje na Jonesa, ktorý trošku teraz pribuzdil a naozaj teraz nádherným spôsobom sa predrel dopredu a pridáva 2 body. Jordan Jones, ďalšia krásna akcia. Domáceho legionára v službách Nitra Blue Wings, vychutnajme si to. Ešte raz ako trošku oklamal svojho súpera, namieril si to až do koša. A nezabránil mu nikto anič v ceste za 2 bodmi. Skôr sa pustíme do záverečnej 60 sekundovky. Aktuálny stav 43-36, keď pozrieme na ostatné palubovky. Svit Slovan zatiaľ vyrovnané 40-40. A veľmi vyrovnaný duel je aj na Spiši, kde zatiaľ má navrch Komárno o 2 body, ktoré vedie Spišské 38-36, takže všetky 3 súboje našej Typos SBL mimoriadne vyrovnané a dramatické. Zatiaľ výraznejší rozdiel práve u nás 7 bodový, ktorý môže byť po tejto akcii už iba opäť 5 bodový. A tak sa aj deje. To bude faul na mladúčkého Hofericu. Keď sa pozeráme na tú tabuľku, tak Nitre patrí spomínaná druhá priečka. 4 prehry na jej konte. Ostatné všetko víťazstva. Určenec pozíciou číslo 7. 4 víťazstva a 7 prehier. Pravené 45, 38. Vidíme, či ešte Lučencu sa podarí mierne Manko zmázať, respektíve ho znížiť. Teraz bude mať k dispozícii 2 trestné hody, keďže domáci už majú 5 osobných chýb. Takže 2 šestky pre Donovana Japa, ktorý pri oboch úspešných môže znížiť na 40-45 z pohľadu jeho družstva. Zatiaľ trafil presne. A nemýli sa ani druhýkrát. Jabel prenechá miesto Siládimu. A vyzerá to tak, že Blue Wings by mohli dohrať prvý polčas loptou vo svojej moci. Uvidíme, či si tam počkajú na ten časový limit a nebudú sa nikam ponáhľať, aby ešte teda super sa nedostal ku koncovke. Jones pálí z požehnanej diaľky za 3 body. Ešte Hoferica si vypýtal faul, po ktorom zostáva ležať Šimon Hoferica na palubovke. Veríme, že bude v poriadku. Už vidíme sa zodvihnúť. Ešte raz Srdna to tam išiel po tej lopte a potom v súboji so Siládim
Tam čo to utrpel. Šimona Ferica teda taktiež v dispozícii 2 trestné hody a pri tom prvom gól úspešný. Domáci mladí, ktorý dostáva dôveru od Martina Blaha. Prvýkrát už úspešný nebol domáci 19-ročný rozohrávač a my máme pod zovorom po prvom polčase v stretnutí medzi Nitra Blue Wings a BK Mimel Lučenec. Po štvrtinách 20-20 a 26-20 zatiaľ sú o krok bližšie k víťazstvu domáci. Ale rozhodne si nenechajte už druhý polčas, pretože ten prvý nám rozhodne priniesol kvalitný a atraktívny basketbal.
Obrazom aj zvukom sa vraciame do mestskej športovej haly v Nitre, ktoré aktéri Blue Wings a Lučenec nám pripravujú počasný vianočný darček v podobe pekného basketbalu a verme, že druhý polčas nebude iný. Po tom prvom zatiaľ majú navrch domáci basketbalisti, ktorí skorovali o 6 bodov viac a vedú 46-40. Počas začíname domácou osobnou chybou podľa všetkého Lukáš Bolek, ktorý aj aktuálne zišiel z palubovky. Bobren. Zišiel Búna. Sa kráti 5 sekúnd, Bún to zoberie na seba z obrovskej vzdialenosti. A Jones chce využiť dieru v hostujúcej defenzíve, ale kôž platiť nebude, pretože kroky domácej štvorky, ktorý sa aktuálne aj diví a chytá za hlavu. Pozrieme sa na to ešte raz, no. Verdikt rozhodcov bol jasný. Pokračujeme teda za stavu 46-40. Na istý zápisy musíme ešte počkať. Otvorená pozícia pre hostujúceho kapitána Skubeňa, ktorý však nevyužil prečíslenia. Regland sa taktiež nepresadí. Jab pôjde do koša najlepší hostujúci hráč prvého polčasu, ktorý zaznamenal 8 bodov, 3 asistencie, 1 zisk a 1 získaný faul. Začína ako prvý zápisom do listiny strelcov v druhej polovici stretnutia. Ikpe neprepasíruje loptu do koša, Blue Wings musí ísť dozadu. Skubeň, ale Underwood šikovne predstihol Beka, ktorého odzbrojil, čo môže využiť jeho kolega Ikpe. Keď som spomínal na hostujúcej strane zatiaľ najúžitočnejšieho Donovana Japa, na domácej strane je ním Tristan Ikpe a Dimitrius Underwood. Teraz však Regland sa taktiež pripomína a pridáva jubilejný 50. bod svojho družstva. Ikpe a Underwood v prvom polčase s 11 bodmi. Ikpe už pridal 2 v posledných desiatkách sekúnd, teraz však 2 nepridá. Dobre, už som mal na jazyku, že navýšil svoje čísla, tak sa ale nestalo. A teraz sa Lučenec musí opäť brániť. Jones bude páliť za 3 body. A úspešný doskok práve hostujúceho Bobrena. Velikov s faulom na Boona, ktoré mu pomáhajú vstať z ihriska aj Regland aj Bobren. Zatiaľ, keď nazrieme do tých štatistík, streliba z pola 48 versus 53%. Toto je ešte raz tá zadovka, pekná prihrávka od Underwooda na Ikpeho. No dnes sa rozhodne nemôžeme sťažovať na pekné momenty a akcie. Krajšia ako druhá. Bobren vyhadzuje na voľného Boona, ktorý napokon pôjde bližšej vzdialenosti a ešte akcia pokračuje a Bobren sa opäť pripomína nádherným smečom. 50-44. Ešte raz smeč hostujúcej 208 cm kobry na pivota v rukách BKM. Jones na Urbana, ktorý už taktiež
sa vrátil na ihrisko, respektíve ktorého tam môžeme vidieť, Velikov však stráca a Lučenec bude chcieť využiť otvorenú defenzívu domácich a tak sa ide. Velikov však s expresnou odpoveďou. Mestia sa teraz trošku pozabudli, respektíve pozabudli na Alexandra, ktorý je teda súčasťou týmu Blue Wings aj túto druhú sezónu. Na ihrisko prichádza domáci Adam Galko s číslom 6. Je 107 cm vysoký hráč. Vidíme na pozícii pivot aj krídlo. Teraz sa snaží byť pri lopte ako prvý aj za potlesku svoje lavičky a tribún. Sa mu to podarilo. Ikpena Jonesa bude páliť za 3 body. Opäť Ikpe. Urban si pýta na krídle napokon. Belikov dostáva loptu, ale ani ten nenašiel cieľ a táto lopta už spracovaná nebude prečíslenie, ktoré je zastavené, pretože tam prišlo k nedovolenému zákroku. Dívali sme sa na Ľubomíra Urbana mladšieho, ktorý tam týmto nepekným spôsobom zastavil hostujúceho hráča. Športová chyba pre Ľubomíra Urbana. Veríme, že hostujúci hráč bude v poriadku. Trasený. Erik Bohn je ročník narodenia 99. Má 188 cm. Zatiaľ dnes v dnešnom stretnutí je na 8 bodoch za 3 úspešné dvojky a 2 premnené trestné hody. Aktuálne už má ešte bodov 9. Urbana prenechá miesto Hofericovi, Mladík za Mladíka. Okrem Hofericu je tam teda aj Galko, je tam Underwood, Jones a Ikpe. Ďalší je tam, je tam Siládi, Brown, O'Brien a tiež Smith. Teraz 2 body pre Lučenec. Rozdiel teda 5 bodov. V polovici 3. štvrťky. Galko s ťažkou prihrávkou na Ikpeho, ktorá bola vystihnutá hostujúcim basketbalistom. Ešte raz sa na to pozrieme, keď volejbalovým spôsobom Kevin Smith vyskočil dostatočne vysoko a jeho triču Galko adresáta nenašiel. Jones ide sám do koša, ale krásny blok od Bowbrana. Ale vyzerá to tak, že tento koš bude napokon platiť. Ešte raz sa na to pozrieme. A plus 2. Rozdiel jedného koša. To bude nedovolený zákrok, ktorý si vypýtal Kevin Smith. 93 cm vysoký rozohrávač. Prvú šestku premieňa.
Šťalia sa prakticky stále zoznamuje so svojimi spoluhráčmi. Lučenci nie je dlho. Kračujeme ďalej. Underwood. Ďalko. Jones. Musí vyberieť Jones, vybral si Galka, ktorý už musí páliť, pretože 24 sekúnd čoskoro sa blížilo k svojmu záveru. Ešte zostáva na lopte, 4 sekundy na koncovku. Bude to napokon riešiť a sám, ale bol šikovne zblokovaný. Ale Boone zozadu takmer zobral loptu svojmu protihráčovi a napokon prichádza úspešná trojka od Ikpeho. Tak bude odpoveď Lučenca. Sľub na Bowbrana, ktorý chcel nájsť Browna v podkošovom priestore, ale šikovný blok ešte raz tá situácia, kedy Boone tam takmer vypichol loptu, respektíve aj vypichol, tá sa dostala naďalej do rúk domácich. A následná prezentácia Ikpeho v podaní 3 bodov. Szilágyi bude páliť za 3 body, ale podľa všetkého útočný faul, ktorého sa dopustil jeden z hostujúcich hráčov. Smith sa tam, Beck sa tam držal za ruku, ale lopta prisúdená domácim hráčom. Teda podľa všetkého zrážka dvoch hostujúcich hráčov z toho nášho záberu, ktorý sme mali k dispozícii. Underwood na Reglanda, ktorý páli za 3 body a páli úspešne. Opäť mierne navýšenie domáceho vedenia. Odpoveď bude však nádherná. A opäť zníženie. Ešte raz tá posledná situácia. Podľa všetkého technická. Keďže vidíme Jordana Jonesa na čiare trestného hodu. Uvidíme, ako naloží s touto situáciou. Jones nepremenil. Loving však zostáva na lopte. Necelé 3 minútky pred záverom 3. 10 minútovky. Underwood ani na 2-krát. To však ešte stihne na súperovej polovici a dore krídla ešte teda s ďalšou možnosťou na koncovku. Regland páli, ale nepríjemnil mu tam život. Lučenecký basketbalista. Beck môže ísť dopredu, bude faulovaný a bude hádzať 2 šestky.
Palubek úspešnou Roza z pozície šestky. Tiež narodeninový oslavnec pred 3 dní, ktorý by dozaiste rád a so svojimi spoluhráčmi si dali nejaký ten pekný vianočný darček v podobe cenného víťazstva na palubovke Nitry. Zatiaľ však majú k nemu bližšie domáci basketbalisti, ktorí aktuálne vedú o 5 bodov. To je však samozrejme otvorené. Teraz budeme sledovať trestné hody na hostujúcej strane. Tretiu 10-minútovku majú zatiaľ navrch. Čo sa týka bodov, mierne hostia vedujú 15-14. Bola vyrovnaná 20-20 a zatiaľ najväčší bodový rozdiel bol v druhej časti hry, ktorú domáci zvládli lepšie o 6 bodov, vyhrali ju 26-20. Dobre na druhý pokus úspešný, ktorý by sa mal vrátiť IKPE. Zatiaľ najproduktívnejší domáci hráč vyšplhal sa už na 16 bodov. Jones za lopte má 14. Jones to urobil fantastickým spôsobom a pridal ďalšie 2 body. Jones je už teda taktiež na 16 bodoch a takisto ako aj IKPE. Underwood má 11. Jalko ubránil protihráča, ale ešte prišla strela od Szilágyho, ktorému to v túto sezónu spoza oblúka padá. Sype ako soľ, ale teraz mu to tam nepadlo a naopak. To tam padlo Reglandovi. Tento jeho počin znamená oddychový čas Johna Putýrskeho, ktorý tak chce reagovať na ten priebežný stav, keďže jeho zverenci aktuálne prehrávajú o bodov 8. 71 sekúnd pred koncom tretej 10 minútovky. Zatiaľ, čo ste si vychutnávali krásne momenty zo športovej haly v Nitre medzi Blue Wings a Lučencom. Približíme si ešte raz tých najprúdnejších hráčov na strane hostí, na ktorú sa dívame. Bowbran 13 bodov, 4 doskoky. Beck 11 bodov, 2 doskoky, 1 asistencia. Eric Boone 11 bodov, 4 doskoky, 2 asistencie. A dvojciferný aj Donovan Yap, 10 bodov, 2 doskoky, 3 asistencie. Blue Wings, tam ako som spomínal, Jones a IKPE zhodne 16 bodov. IKPE 6 doskokov, Jones 5 doskokov a dvojciferný Underwood, ktorý má pri svojom mene bodov 11 a 8 doskokov a 8 asistencií. To budú však 2 body pre Yapa, ktorý teda po timeoute svojho celku začal veľmi dobre, ale Underwood chce odpovedať a aj odpoveda rovnakou mincov, čo sa týka bodového prídelu. Beck v ťažkej situácii nepochodil.
Underwood vyváža, pozícia pre Jonesa za 3 body a išlo tam k faulu. Lopte domáci. Zložení Galko, Ragland, Underwood, Ikte a Jones. Proste je tam Bowbran, je tam Siladi, Moon, ktorý aktuálne aj vypichol túto loptu, respektíve sa je zmocnil. A Beckham na lopte zostane. Teraz chybička rozohrávky od domácich, keď Galko si nerozumel s Jonesom. Smith s Boonom to však nepotrestali, ale na lopte zostávajú. Bowbran si teraz nerozumel s Boonom a učenec vracia požičané svojmu súperovi. Sú aj o teda darčekoch a pekných skutkoch, takže keď Nitra darovala loptu Lučencu, tak aj Lučenec empaticky vrátil loptu Nitre naspäť. Zrejme nie cielene. Uvidíme nejaké zakončenie v tejto časti hry. Lučenec bude mať k dispozícii zhruba 3 sekundy, vidíme to napravo hore, konkrétne 2,9. On to skúsi z polovice ihriska, hoci nebol zas až tak ďaleko. Tak na ďalšie body si musí počkať po 30 minútach Nitra Blue Wings. Beckham, Lučenec 66-58. Vianočné 14. kolo našej Typos SBL nám prináša zápas v Nitre, ktorý zatiaľ má okrok bližšie k víťazstvu hráčov pod kapitánskym C-čkom Lukáša Voleka, teda Nitra Blue Wings, ktorá vedie nad Lučencom 66-58. Ale však je všetko otvorené. Tretia štvrťka priniesla 2 body do plusu pre domácich, ktorí tak navýšili ten polčasový náskok 6 bodový na 8 bodový a uvidíme, či Lučenec dokáže v štvrtej štvrtke odpovedať. A ešte prípadne aj prehupnúť tie misky váh na svoju stranu. Underwood však chce
začať štvrtú 10-minútovku úspešnou trojkou, tak sa však ale nedeje. VKM teda s možnosťou na otvorenie skóre v tejto časti hry. Svitlovan zatiaľ 58-72, Rytieri Komárno 64-68 a Levice vedú s handlou 24-20. Tento kôž podľa všetkého napokon bude platiť. Hoci sa Ragland čuduje, tak 2 body z toho budú Erika Búna. 66-60. Ikpen a Boleka. Bolek na Underwooda, už tam prichádza časová tieseň, ale Underwood to stihne. Keď aj pozerám do tých štatistík zápasu, tak veľmi vyrovnané aspekty na jednej aj druhej strane a Siladi teraz nenamieril presne. Zatiaľ dnes Matej Siladi stále iba na 3 bodoch. Trojky tam má dnes zatiaľ 1-3. Hráč, ktorý však v sezóne na trojky na úrovni takmer 50% pred dnešným zápasom a premenil 20 zo 41 pokusov spoza perimetra. To je naozaj prekrásne číslo. Underwood však mierí presne a jeho strela znamená +3 na domáce konto. Underwoodová prvá trojka v stretnutí, ale Rick Boone odpovedá rovnakou mincov a s rovnakou teda aj výškou hodnoty. Ikpen nepohrne touto ponúknutou možnosťou bezprostrednej blízkosti. To je tak z toho najvyššieho domáce vedenie, ktoré má hodnotu 10 bodov. Prišiel tam však opäť faul a budú sa opäť hádzať 2 šestky, o ktoré sa postará Donovan Yap. Učenec dnes zatiaľ stál na trestných hodoch 19 krát, pričom premenil 14 z nich, čo je úspešnosť 73%. Váci stáli na trestnom hode 9 krát, pričom premenili 6. Keď som pozrel do tých štatistík, naozaj veľmi vyrovnané. Strelba z pola 49 versus 51%. Dvojky úplne rovnako, 68 versus 68%. Trojky 20 versus 18%. Zrejme o niečo viac hádzali trestný hodov hostia. Na rozkoľkoch majú navrh domáci, ktorí matli o 10 doskokov viac. Toto bude faul od Ikpeho. Pri stranej čiare nastavil vynikajúceho hostujúceho basketbalistu Tá pre Lučenec. Yap bude páliť za 3 body a páli úspešne. Opäť rozdiel iba 5 bodov, 73. 68 a štvrtá úspešná strela za 3 body. Je VKM, aká bude odpoveď od Raglanda, ktorý taktiež za 3 body páli, tento kôž platiť nebude, pretože už sa pískalo. A všetko Matej Siladi, tentokrát v roli faulujúceho hráča. Zatiaľ, čo sa pozeráme na domáceho kapitána. A veru, že Aleksandr Belikov taktiež z pozícii 2 šestky. Domáci hráč strieľa túto sezónu
Šestky na úrovni 56%, čo veru nie je žiadne oslnivé číslo. Aktuálne využil jeden z dvoch, čo prakticky demonstruje tu jeho vizitku v tomto aspekte. Dnes má Belikov bodov 6. Keď premenil dve dvojky a dva presné hody z troch. Jap si pomôže napokon s 8, tak nie. Belikov môže ísť dopredu, ale Bull sa šikovne vrátil a v hodine 12. tam stihol zabrániť tomu, aby Belikov si pripísal ľahké 2 bodíky. Ešte raz Belikov. No, Bull doslova zaradil vyšší prevodový stupeň. Za tento šprint by sa nemusel hanbiť ani v atletickej disciplíne. 60 či 100 metrov. Keď tam zasadil vyššie kolienko a uháňal o 106 ako hasičík ohňu. Rick Boone si teraz pomohol v situácii so svojím protihráčom Weglandom, ktorý ide do koncovky a opäť navyšuje. AC vedenie aktuálne na plus 8. Opäť problémy v rozohrávke hostí. Boone môže okresať a pomáha si od dosky 76-71. Opäť rozdiel dvoch košov. Necelých 6 minút. Do konca základnej hracej doby. Pekný pohyb lopty, po ktorej páli Belikov a nachádza cieľ. Aká bude odpoveď od Beka či Smitha, ktorý si nezapíše plus 3. Pekná individuálna akcia od Ikpeho, po ktorej opäť John Putírsky so svojím kolegom Jonesom reagujú oddychovým časom, pretože učenec prehráva opäť v Nitre dvojciferným rozdielom 10 bodov. 71, 81. Merenci Johna Putírskeho dnes viedli v Nitre maximálne o 5 bodov. V závere prvej štvrťky 20-15. Tá napokon skončila 20-20. A odtedy vedú už len domáci. Respektíve opravujem ešte aj na začiatku druhej štvrťky hostia viedli o 2 či 3 body. Odčak zhruba 14. minúte už vo vedení len Blue Wings, ale to vedenie sa znižuje, pretože Boone tráfa ďalšiu trojku. Oddychový čas teda Putírskeho padol na úrodnú pôdu. Boone je už teda na 22 bodoch. Androvčak odpovedá úspešnou dvojkou.
Pokračujeme tak vo výbornom tempe stretnutia, ktorý verím, že všetkých baví pri televíznych obrazovkách. Erik Boone opäť s ďalšou trojkou na svojom konte. Už 25 bodov má pod palcom hráč s menom Erik Dean Lewis Boone. Jones neodpovedá za 2 body, Szilágyi to síce stihne, tak myslím, že podľa všetkého nie. Szilágyi to už nestihol a tento koš teda platiť nebude, hoci tam nahral svojmu oponentovi v odlišnom drese pozíciu ako na tácke. 83-77, 4 minúty. Pred záverečným klaksonom a Lukáš Bolek takisto za 3 body. V posledných desiatkách sekúnd sa roztrhlo v rece strelami za 3 body. Erik Boone, keby teraz taktiež zaznamenal 3 body, tak to by bolo niečo. Tentokrát mu to ale nevyšlo. Si chcel urobiť priestor, ale mocovka mu nepriniesla bodové ovocie. Čas však už ozaj plynie veľmi rýchlo, a to najmä pre hostujúcich hráčov, ktorí už cítia, že v tých najbližších akciách musia byť bodovo úspešní, pretože musia doháňať Tom Manko, ktorý aktuálne na 9 bodoch. Smith opúšťa ihrisko a prichádza Szilágyi. Teraz nepríjemný stret Szilágyi versus Bolek a videli ste to oslavné gesto domáceho kapitána pri tom súboji, respektíve po ktorom bude lopta prisúdená zverencom Martina Blaha. Zároveň timeout, ktorý si spomínaný coach a generálny manažér domácich práve vypýtal, aby jazda upokojil svojich hráčov, ktorí zatiaľ stále vedú o 9 bodov. Keď sa pozrieme na ten priebeh, tak naozaj mimoriadne vyrovnané štvrtiny, takmer ako cez kopírák. Prvá 20-20, druhá najmenej vyrovnaná 26-20 pre domácich, tretia 20-18. A zatiaľ po takmer 7 odohraných minútach v tej štvrtej 20-19. Strelba poľa 50 versus 52% dvojky. 65 versus 68%, ale domáci si vytvorili o 15 streleckých pozícií. Za 2 body naviac. Dvojky 25 versus 31%, čiže aj dvojky aj trojky majú lepšie síce hostia, ale čo je podstatný rozdiel, tak domáci mali doved na pokusov 72, zatiaľ čo hostia 51, čo je o 21 menej. Keď sa pozrieme na trestné hody, tam majú návrh taktiež hostia. Stali na trestnom hode 21 krát, využili 16 domáci. Nádzali 11, 6 využili 7. Kde však značný rozdiel je to na doskokoch domáci. Pozbierali o 14 lôb, či v ofenzíve, či v defenzíve viac. 38 versus 24 asistencie, 17 versus 10. Zisky 8-8. Od podploškového priestoru 56. 38. Domáci ešte stihnú zakončiť, ale Ikpe na jeho pokus veľmi krátky.
však musel páliť, nebola to však úplne pripravená pozícia. Následný boj loptu rozlusnutý rozskokom a lopta by mala byť podľa všetkého súdená hostujúcim hráčom. Body z protiútokov 22-12. Body z lavičky 30 versus 11, taktiež aspekt, ktorý hraje domácim. Okrem iného aj body po druhých šanciach. Tam je to 17-6. Keď sa pozriem do štatistík hráčov, či má niekto už double-double, tak zatiaľ veru nemá. Tak čo Lučenec ešte dokáže s týmto stretnutím niečo urobiť? 9 bodov nie je zas tak značný rozdiel, ktorý sa dá kľudne zmazať. Teraz Bowbren v snahe o 2 body a pardon, Jab taktiež bez úspešnej trojky a toto bude situácia, po ktorej zostáva na hracej ploche hostujúci obor. Pozrieme sa na to ešte raz. Bol tam Bowbren tak napokon iba sám v tomto súboji, kedy sa pošmykol a azda trieslo, ktoré teraz pocítil Will Bowbren. Pokračujeme. Stav 86-77 lopta pre Lukáša Boleka a spol. Pred nami záverečné 2 minútky. Lučenec už s vysokým pressingom, pretože vie, že tých 9 bodov zás nie je až tak úplne najmenej. Reglen z tohto vykľúčkoval a preštrikoval sa až dopredu a pridáva ďalšie 2 bodíky. Guy Reglen. Už to bude pre Ferencov Putýrskeho veľmi náročné. Bún hneď páli za 3 body. Ale táto lopta dostala sa až k moci Underwooda a teraz sa Jones nikam ponáhľať nebude. Underwood z odskoku. Napokon neúspej, Boone ešte uteká dopredu, prichádza tam k faulu od Underwooda. Viac faulov má na svojom konte z domácich Belikov a Bolek. Po 3 na strane hostí. Majú po 3 fauly traja hráči. Jab, Boone aj Szilágyi. Boone faulovaný Hofericom. Tady opäť získava mimoriadne cenné desiatky sekúnd na svoje konto. Jab. Jab s dlhočíznou trojkou, ale to bola naozaj veľmi ťažká strela. Lučenec však zostáva na lopte necelú minútku pred základnou hracou dobou. Blue Wings najbližší duel odohrá v Leviciach 27. decembra. Boone sa obtočil, našiel pod košom nikým nebráneného Tervela Becka, ktorý ešte upravuje na 79-88 z pohľadu hostí, ale
hostia už vedia, že táto situácia je viac než náročná. Hostia odohrajú najbližší duel ešte tesne pred sviatkami 23. decembra, keď doma privítajú Košice Wolves. Oleg čaká s rozohrávkou napokon. Ragland a po ňom Jones. Ikpe bol faulovaný. Jazdivci, ktorí si našli cestu na tento duel, určite neľutovali. Videli a vidia, sledujú pekný basketbal z veľa momentami, ktoré stoja za to aktuálne. Videli aj ďalší úspešný počin od domáceho Ikpeho. Ten má už na svojom konte 21 bodov a predsiel tak Underwooda, ktorý má bodov 20. Erik Boone nepresne a Underwood ešte si vychutná túto situáciu a naozaj už absolútne nikto pochybuje o tom, ako teda dnešný duel dopadne. O'Brien ešte s kozmetickou úpravou a Jones napokon ešte zastavený faulom. Naozaj už sa blížime k samotnému finišu dnešného stretnutia pod Zoborom, ktoré hoci malo celý čas vyrovnaný priebeh, tak spozná víťaza, ktorým budú domáci, ktorí nastúpili do stretnutia ako prakticky jednoznačný favorit, hoci som prizvukoval, že tie kurzy sú z môjho pohľadu až príliš prestrelené a Lučenec rozhodne nepricestoval do Nitry len tak s porazeneckou náladou, o čom nás presvedčil svojim výkonom, keď dokázal držať krok prakticky počas celých 40 minút, naozaj až prakticky tie záverečné minútky a to postupné mierne budovanie domáceho náskoku sa zaslúžili o to, že v tejto chvíli Nitra Blue Wings poráža VKM Imel Lučenec o 15 bodov, 94-79. Mimoriadne pekný, atraktívny a kvalitný basketbal, ktorý sme mali možnosť sledovať v mestskej športovej hale Nitre, ktorý teda sa postaral o to, že Blue Wings ubránili si vlastnú palubovku, hoci sa na to víťazstvo museli natrápiť a teda spoločne nám aktéri pripravili pekný vianočný darček v podobe krásneho basketbalu. Som rád, že ste boli spolu so mnou, Michaelom a režisérom Maťom pri tom. Ďakujeme za pozornosť všetkým z vás, ktorí ste teda si našli cestu k televíznym obrazovkám. Ďakujeme aj našim kameramanom a všetkým vám dajme pekné a pokojné vianočné sviatky na budúce. Dovidenia, do počutia.